Deň svätého Patrika si 17. marca pripomínajú ľudia nielen v írskych mestách a dedinách, ale i na celom svete. Inak tomu nebolo ani v košickom Irish pube na každoročnej akcii s názvom St. Patrick's Day. Pre Slovákov je Deň svätého Patrika netradičným sviatkom. Akú tradíciu má v vašom podniku? U nás má tento sviatok tradíciu už pomaly tých 8 rokov. Ľudia si už na to zvykli, sú pripravení na to, že toho 17. marca sa tento sviatok u nás koná. Väčšinou všetci ľudia, ktorí o tom vedia, sú tu stále. Vedia, že je to určite dobrá akcia, na ktorej sa zabavia, ktorá ich láka, pretože sa dajú vyhrať rôzne ceny, ktoré sú určite vždycky zaujímavé a najzaujímavejšou cenou je určite šunka, ktorá sa dáva ako konzumentom, ktorí majú najväčší účet v podstate do tej polnoci. Dnes sú